Počúvaj ma. Ono ti to je nastrekané aj od spodu. Zaručená ochrana podvozku na ďalších 10 rokov. A? Počuješ to? To nie je plast. Polujem. Pozerám vysokú. Tu sa chytím, zdvihnem sa, zapichnem ďalekohľad a už si ho valím. Kvalita. Žiadny plast. Pneumatiky ma naučili vo svete motošportu. Viete, ako sa im hovorí? Čo to je? Čierne zlato. Sú tu Dunlopy, Grand Treky. Nie je to úplne nejaký extrémik do terénu, ale je to taký kompromis medzi terénom a cestou, aby nám to nehúčalo za jazdy, ale zároveň vyštveráme sa aj po nejakej tej lúčke hore kopcom. Však to hádam všetci vidia, že sú to 18 hliníkové kolesá, hej? Počúvajte ten zvuk. Hej? Aký megač strelil. A toto není pre žiadne dievčatka. Počkaj. Takže musíš donútra a mierne dole. To sú také overhead presy. Heď som mokrý. Tu sme v Isuzu. Isuzu vyrába naftové agregáty posledných 60 rokov cca. Tu by som sa asi ničoho neobával. Jedná sa o naftovú jednotku s objemom 1,9 litra s výkonom 120 kW, sprevodovanú prevažne do sily. Čiže takto to tu máme. Vidíme krásne aj ten priestor okolo toho motora, hej. Chlapci, mechanici sa tešia, lebo môžu sa tu dvaja debatovať vedľa seba a rozmýšľať nad jednou vecou. Máme tu hneď umiestnenú baterku, poistky a všetky tieto ďalšie veci. Upozorňujem ešte raz, pozor na túto kapotu. Tá váha je neskutočná. Ale tá váha je neskutočná kvôli vašej bezpečnosti a vďaka tomu aj tejto ťažkej kapote získalo Isuzu plných 5 hviezdičiek v Euro NCAP. Pustil som nám troška aj šošovku na biletkách. Nastavovanie výšky je automatické, hej, čiže keď tam naložíš toho pol kubíka, zapre ťa na zadné, samé sa ti to nastaví, doladí, pecka. Na škole ma prezývali megamozog. Nie kvôli mojim informáciám, kvôli mojej veľkosti, ale tieto späťaky mi dokazujú, že stále mám čo so sebou robiť. Sú veľké, obrovské, vďaka tomu, že majú veľké zorné pole, vieš si sledovať aj tú vlečku, keď tam máš niečo naložené, kontrolovať si to. A samozrejme, čo znamená táto značka, všetci doma vieme, sledovanie mŕtvého uhla. To znamená, keď máš autíčko tuto, nie vzadu, nie vedľa seba, niekde takto v 45 stupňoch, tak ti to tu bude zavíjať. Tým, že tu máme automatickú 6-stupňovú prevodovku s hydromeničom, veľmi odolnú mimochodom, tak máme tu takisto adaptívny tempomat, hej, čiže približujeme sa s našim vozidlom pekne k vozidlu ďalšiemu, ktoré je pred nami, pribrzdí si samé, hej, potom sa zase rozhodne sa, že pôjde rýchlejšie, tak zase poďme rýchlejšie, vieme, aké sú dnešní šoféry. Čiže v tomto úplný komfort na palube mimo tých sedačiek a všetkého ostatného. Plus nám číta ešte aj dopravné značky, keby sme náhodou boli analfabeti, alebo by sme nedávali pozor. Takisto vpredu máme parkovacie asistenty umiestnené, hej, má to 5,3 metra, čiže áno, není to pre každého s tým šoférovať po meste, hej, pozor, tuto obrubníček, tuto skalka, hej, čiže dáva nám to najavo, že haló, pozor, je niečo pre tebou. Tu sú smerovky, smerovky sú tu a pod nimi sú ešte umiestnené klasické halogenové žiarovkové hlovečky. V najvyššej výbave dostaneš toto krásne oplastovanie a ochranu až pekne dozadu týchto časti karosérie, kde ti môžu strieľať rôzne nečistoty, kamienky a tak ďalej, čiže nemusíš sa obávať, pekne len vystriekaš s lapkou, hop, šup a tankujeme. Treba si predpripraviť kopec peňazí, keď ideme tankovať. Za 20 tu len tak odpluješ, hej. Je tam 76 litrová nádrž, čiže pri dnešných cenách je leto, všetci idú do Chorvátska, všetci tankujú. Keď tam dáš tú prémiu, tak za 150 ťa to trošku aj zapáli. Teraz ma počúvaj. Vidíš tam tých 80? Potiaľ sa brodí cez vodu, cez blatko. Čiže hej, až tu nám to ide až po repráčik. Až do polovice. Tá brodivosť 800 mm. Schová ti to aj smerovky. Ono sa to vie brodiť až po túto hranu, hej. Tu sú tie smerovky, čo sme spomínali. Troška vysvietime, pre kapre. Svetlá výška vzadu je 25.
minimálne. A to už rátame zrejme aj s tým diferenciálom. 25 cm to hovoríme také minimum, ale vidíme, že tu na tom prahu je to nejakých 28 bez mála. Čísla super. Výška predného previsu v tom najnižšom bode bez mála 40 cm. Môžeš chytať ryby z auta, bez sonáru. Senzorík ti zachytí aj toho kapríka, čo tam bude plávať v tom potoku, keď cez neho pôjdeš. Na korbe, ak sme spomínali, vieš tu mať aj hardtop, dá sa sem domontovať, hej, vieš to tu mať chránené, to znamená, že vieš tu prevážať niečo aj bez toho, aby ti to niekto odtiaľ vedel vybrať, samozrejme. Takisto druhá možnosť, vie si ísť krásne roletka, uzamykateľné všetko. Pokiaľ sa jedná o túto otvorenú verziu, kde máme tento špeciálny nástrih, ako sme už spomínali, hej, tak voda nám odtiaľ to odteká úplne bez problému, hej, vidíme tu. Keby stojíme opačne, hej, tak odtokový kanál máme aj tu. Ale pokiaľ by sme chceli, vieme sem nejaký latex hodiť alebo niečo a vieme si tu spraviť kľudne aj bazén na leto, hej, s deckami niekde na kempe. Tieto kotviace body, máme ich tu 4, 1, 2, 3, 4, hej. Čiže keď potrebujeme niečo previesť, nejakú miešačku, napríklad, tak vieme si sem uchytiť gurtne, zachytiť si to, alebo gulomet. Ratata! Máš tu aj plnohodnotnú rezervu, hej, čiže nemusíš sa báť nejakého defektu, alebo že rozsekneš niekde gumu, máš ju tu od spodu. Žiadne fejkové koncovky výfukov, pozri sa. Tvrdá nerezová rúla. Pozri sa, to je veľkosť. Diferáčik, jak si tam vyhráva. No počkaj, rezervu tu máš, ale jak si dvihneš auto? Prekvapení. Potom máš tu aj zdvíhačik. V príslušenstve si vieš dokúpiť sem pekne strešné nosiče, vieš si sem dohodiť nejakú truhlu, hej, keby ti bol tento odkladací priestor náhodou málo. Takisto anténa vo výbave. Počuješ to? To je materiál. Aj kryt motora môžeš dostať. Počúva, už tu normálne predstavujem, jak tu mám vodu a bublinky mi idú spod rite. Krása. Takže toto bolo naše zlaté krásne Isuzu. Mali by sme to nejako ukončiť. Navrhujem ako ukončenie kúpu tohto vozidla. Zahráme sa hru, kto bude prvý. Môžem ísť na stanovačku, ani stan nepotrebujem. Vidíš to? Šedá metalíza za príplatok. Jak vyzerá? Brutálne?